bude stále len rozrastať. Rozumieš? Áno, Pane, upokoj sa. My chceme to isté a tvoju moc upevníme aj na Veľkej Morave. Ako to chcete urobiť? Prinesieme tam kresťanstvo. Naše kresťanstvo. A budeme kázať, že je iba jeden prísny Boh, ktorý dal ľuďom panovníka a chce, aby ho poslúchali. Ak sa tak nestane, príde na nich trest. Výborne. A k tomu uverí aj knieža, čo spravuje tých nevzdelancov, bude to v suchu. Budú pracovať na mňa, budú im vydávať dane a prácu, budem im vládnuť. Prikážeme im, aby poctivo a pokorne pracovali na poliach, kovářských dielňach i pri hrnčiarských kruhoch. Na nič iné nebudú mať čas. A ty budeš najbohatší vládca na okolí. To sa mi páči. Ak splníte úlohu až do konca, dostanete odmenu. Pane, môžeš sa na nás spoľahnúť. Všetko bude tak, ako si praješ. Nič nemôže ohroziť naše plány. Kým tí ľudia nespoznajú svoju vnútornú silu, nenaučia sa písať a čítať, kým si tí ľudia nezačnú písať vlastné dejiny a hlavne, kým sa nevzbudia. Tak toho sa nemusíš báť. Mám mocné vojsko, ktoré potlačí každú vzburu. Všetci budú pracovať pre kráľa. A pamätaj si, Franská ríša raz bude ovládať celý svet. Výborné. Tak sa mi to páči. Nech sa celý svet presvedčí o tom, že Boh je dobrý.
kocky. A máme tu pozeraní telky. O chvíľu príde babička, ešte nám neuverí, že sme sa s ním nedali my. Podľa mňa by sme tu mali aspoň upratať, možno to ešte stihneme. Pozri! Nejaká fľaša s odkazom. Aha. Možno práve ten sčítať. Poskladaj písmená, uvidíš, čo tá kopa kociek znamená. Hneď by sme si do toho mali hrať. Potrebuješ k tomu takýto návod? Počúvaj, ty si zavri oči, tak, no, šupni. A rátaj do toho. A ja si tam niečo poskladám, dobre? Myslím, že to nedopadne dobre. No, nie. 1, 2, 3. Už tam do 3 už máš? Do 3, ja som to nepočula. Ešte raz. 1, 2, 3. To si musela počuť. Koho? Mne už sa nechce počítať. Január, február, marec, apríl. Už je apríl. Už to máš? A nie. Apríl. Maj, jún, júl, august. Už prešlo leto. Ale ešte máme zimu. September, október, november, december. Už to skladáš ten rok? No, vidíš to. Počkaj, poslednú, hej? No, budeme radšej. 3, 4 môžeš. Dobre. Čo tu máme? No, poď sa pozrieť. Bárame. To čo je? No, možno to malo byť. Varíme, alebo niečo také, on sa si pomýlila. Ale nepomýlila, pozri, koľko tam je kociek. Podľa návodu to máme skladať. Už je neskoro, počúvaj, pozri, už ide babička. To poskladaj. Nepočuli ste niečo zvláštne? Nie. Prečo? Mara z konca dediny všetkým vravela, vraj videla nejaké čudá. Vraj tancovali tu pred našim domom a hádzali po sebe nejaké tehly. Či čo to? Čudá a tehly? Naozaj sme nič nevinili. Že by si to celé vymyslela, aj sa dušovala, že počula nejaké hrozné hlasy. Ale Pavlín, iste sa jej to iba zdalo a ty si uveril ako vždy. Vieš čo, pozri sa, čo? Ty si pôjdeš mu oddychnúť, poď, a kým ty budeš chodiť, si to pozrieš to. Áno. Mara má dobré uši aj oči. A videla mňa. Nedovolím, aby sa na svet dostala Božia láska. Zlo musí zvíťaziť. Počkať. Počuli ste niečo? Nie, prečo? A toto sa tu odkiaľ vzalo? Fúj, aké tu čierne. Ale baví, my sme to tu našli a nie je to čierne, ale písmenkové. No, a bola to aj fľaša, ktoré bol tento odkaz. A je tam napísané, ako máme poskladať tieto kocky tak, aby sme vyluštili ich záhadu. Tak sa do toho pustíme. Ale mne sa už nechce, ja som už unavená. No dnes je unavená, ale lenivá. Ale mohol by nám niekto pomôcť z publika. No, Tak, nie, ale ide nám pomôcť. Haló, kto je odvážny? No, poďme rýchlo. No, napríklad, ale toto dievčatko nám pôjde pomôcť. Poď. Jasné, poďte obidve. Pozor na kladle. Práve pomocníko. Tak. Ja sa dám rozkývať, či to došlo byť pravdou. A môžete skladať. Dobre, ale daj mi to, ja chcem čítať a vy skladajte, no? Komu sa nelení, tomu sa zúži. No, môžeme? 3, 4. Prvé písmeno je V ako viera. Výborne, máme. Páči, dievčatá? No, to je manduje. Druhé je E ako eskimáci. To vieme, čo je? Lebo ja nie. Čo sú eskimáci? Viete? To sú také ryby, vieš? No. Potom je L, teda L s miekčením. Lesných vám? Áno. Či dievčatá? A ešte nájdete K ako kohút. Mám? No a A to je
môže to byť veľká diera, alebo veľká show, alebo aj veľká hanba, no. A mne sa už nechce čítať, no. Dobre vravíš. Už nič veľa. A hlavne nečítaj. To by mi ešte chýbalo, keby ste vylúštili tú záhadu. Počuli ste niečo? Nie, iba len ju svetlomil. No, keď sa ti nechce čítať, tak budem čítať. A raz dá. No, tak. Nájdite kocku s písmenom M ako more. No a aké máme šikovné pomocničky? Aj tuto, no. A hneď ďalšiu O ako okno. Počkaj. Nečítaj, ja už viem, čo to bude. No, je to morka. Veľká morka, taká, čo robíš? Odri. Nebude to morka, pozri, koľko tu máš ešte kocí. No, tak čítaj ďalej. Teraz nájdete písmeno R ako ryba. Neverala som, nie je to morka. Ale nie, lebo potom A, zase potom V a zase A. No. A, B, V. Vážne to baví? No, ešte, že máme také siláčky. Ale mu to posunú. To máme A. A ešte nám tam niečo ostalo. Srdce. Položte ho nakoniec. Tak, máme. A ja to idem prečítať. No, čo tam je? Počkaj. Veľká to už vieš. Dobre. Veľká morava srdce. No, veľká morava a srdce. Deti moje, ale ste šikovné. A nie len vy, ale aj tuto naši pomocníci. Za to si zaslúžia potlesk a odmenu. Veľká morava. A kde som to len počula? A veď predsa v škole, veď sme sa o nej učili. Už som chýbala. A už kde tá krajina bola, alebo kto to vie? No, tu. Čo tu? No tu, kde stojíte. Tu? Naozaj? Ukáž. Nevidím. No jasné, babke môžeš predsa veriť. Mňa by ale zaujímalo, čo tam robí to srdce. Srdce, to je Boží prísľub. Aj Boh chcel, aby ľudia na Veľkej Morave spoznali jeho lásku. Lásku, ktorá preskočí všetky prekažky. Že lásku, hej, aby preskakovala prekažky. To musela len jedna, druhá, že hop. To proste ale tomu rozumieš, lebo je. Zámačný Mark, ale babička by nám to mala vysvetliť. Dobre, poď nám to vysvetliť. Že lásku a Božu a na Veľkú Moravu. Ešte to by mi chýbalo.
Že sa vráťte ešte pred západom slnka. Idem im uvariť niečo na večeru. Sa potešia. Máte veľmi múdreho syna, pani Mária. Voláme ho filozof. Nuž, veď má na to knihy. Študoval na cisárskom dvore. Veď spomínam to. Vraj nás poznal aj nášho cisára Mikuláša III. Múdrych ľudí stále nie dosť. Ale zdá sa, že to dáva sám Boh. A keby chcel, tak by sa očinil z toho najbohatšieho dievčina na svete. To by mohol, lenže on nechce. Vraví, že to nie je jeho cesta. To isté si myslí aj moji priatelia. Je dobrý, spoločný a pokojný. Má rád knihy. Nech sa on sám rozhodne, akou cestou pôjde. Ale hlavne nech ostane dobrým človekom a dobrým kresťanom. Ale teraz vám ospravedlňujem, musím sa poponáhľať. Moji synovia ma čakajú. Nemá Božná, pani Mária, uzdravujte s nami. Zasa sa budú rozprávať o veciach milých Bohu. Nechaj robiť, čo chcem. Niekoľkokrát sa mu podarilo prekaziť ich stretnutie. Cítim, že ani toto nebude nič pre mňa. Idem radšej preč. Vitajte, som rád, že vás vidím. Sáva, Angelár, Naum, Vavrinec. Ako sa vám darí? Čo máte nové? Angelár dnes pracoval ako drak, aby mohol vôbec prísť. Bol som zvedavý. Slúbil si, že budeš rozprávať o svojom živote. Rád počúvam príbeh ľudí, môžem sa z nich veľa naučiť. Múdro vravíš. Iba Lukáš sa učí na vlastných chybách. Boh nám dal rozum, aby sme rozlišovali pravdu od klamstva a aby sme svetu prinášali trvalú radosť. Je čoraz menej ľudí, ktorí sa radujú. Dnes som počul, že aj Veľká Morava je plná smutku. Sú tam síce kňazi, ktorí ho vravia o Bohu, ale iba samé zlé veci, že je blízky a prestav. Presvedčili ľudí, že by sa na slovo poslúchať panovníka a tomu je najdôležitejší iba jeho majetok a peniaze. Ach, ten majetok. Pamätajte, nie je bohatý ten, kto má moc, ale ten, kto má dosť. Čo dáme Bohu, to sa nás 100-násobne vráti. Mali by sme mu dať všetko. Najmä svoje srdce a počúvať jeho hlas. Odpustite, že meškám, bratia. Na to, čo som stretla tvojho muža, kupovala ryby. Ach, mama, myslí na celú rodinu. Mami sú veľký darov pre tento svet. Je najvyšší čas, aby sme začali. Poďme v mene Božom. Pater hemon, voentois uranois, hagios theto to onomasu, el theto he basileiasu, geneteto tetelemasu, hos en uranoi, kai epites ges. Ton arton hemon, ton epiusion, dos hemin semeron, kai apes hemin, ta ophelemata hemon, hos kai hemis, epheimon tois ophelaitis hemon, Caime aizenteis hemas eis peirasmon, alarusai hemas apotu onerum. Hotisu estin he basileia, kai he dunamis, kai he doxa eis tu anois. Amen. Pozrite, priniesol som košík jablok. Jablok? A prečo? Pripomínal mi život. Každý z nás má prinášať ovocie. Tak ako strom bol zasadený do zeme, tak my sme boli zasadení do Krista. Bolo to v deň nášho krstu. Vtedy sa stalo toto. Vstúpte a odovzdajte svoje dieťa Bohu. Konštantín, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Od tejto chvíle si Božím dieťaťom a v tvojom srdci je otvorená brána milosti. Nie, krst je iba prvým krokom na ceste života. V ňom sa nám otvárajú naše oči a uši duše. Aha, myslíš, že už tomu rozumiem. Takže Boh nám v ňom udeluje silu, aby sme sa viac modlili, aby sme konali viac dobra a pomáhali iným. A iste aj k tomu, aby sme počúvali jeho hlas a nasledovali ho. Jeho hlas možno počuť aj v spánku.
Keď som mal 7 rokov, prišiel ku mne jeden z najmocnejších mužov mesta. Ukázal mi tie najkrajšie ženy a povedal, že tá, ktorá sa mi zapáči, s tou mi požehná. I hneď sa mi jedna zapáčila. Volala sa Sofia, múdrosť. Oboch som nás zobral k tomu mužovi a on nás spolu požehnal. To asi nebol len sen, ale skutočnosť. O teba veru múdrosť nikdy neodišla. Konštantín, obávam sa o teba. Dúfam, že sa nechceš stať kňazom. No nemôžeš. Musíš ostať s nami a so svojimi študentmi. To, čo sa stane, nie je v tvojich rukách, ale v rukách Najvyššieho. Nech on rozhodne. A neviem, či som vám vravel, ale môj brat Michal sa chystá vstúpiť do kláštora. Kde ste všetci? Musím sa vám niečoho priznať. Počúvala som pred dverami. Michal dostal list. Odkiaľ? No, onen z tej veľkej, ako sa to povie, no z Moravy. Aký si Rastislav. Od neho chce, aby mu poslal misionárne. Ale kveta na Veľkej Morave už misionári sú. Sú ale takí, ktorým nikto nerozumie. A ľudia nerozumejú ani Pánu Bohu. A čo to má spoločne s nami? S nimi nič, ale s tebou áno. Práve ty máš už na tú veľkú Moravu. Počula som to na vlastné uši. A ty ma veru dobre. Ešte ráno som si ich čistil. Ja? Ach Bože, naozaj chceš, aby som išiel hlásať evanjelium? Tak to teda nie, nikam nepôjdeš. Aj tu v Solone je dosť ľudí, ktorí nepoznajú Krista. Potrebujeme ťa tu hotovo. O tom, čo sa stane, nemôžeš rozhodnúť ty. Nie iba on, ale aj my všetci. Aj mesto. Presvedčíme cisára, aby ťa nikam neposielal. Sú predsa naši. A okrem toho pozrite, už je veľa hodín. A tvoja mama? Ach, moja mama, iste ma už čaká. Musím ísť domov. Ty, Kvetana, nikomu nehovor, čo si počula za dverami. A vy neurobte žiaden nerozvážny krok. Môžeme sa dovoliť, aby on išiel. Presne tak. Poďme za cisárom a vysvetlíme. Len chodte. Tak sa mi to páči. Ešte to by bolo pre vás, a Konštantín dostal na Veľkú Moravu a hlásal tam Boha, lásku. Je správne, že ľudia vedia, že Boh existuje. Ale na čo by mali vedieť aj to, že ich miluje? Je to zbytočné. Máme to tu čierne na bielom. Nie, že Rastislav prosí o pomoc nás, ako keby sme nemali do svojich starostí. Pane, pri bráne stoja si mladí muži. Prosia, aby ste ich prijali. Vraj to sú. A čo chcú? Neviem. Pravia, že to je dôležité nielen pre naše mesto, ale pre celú krajinu. A nie si to vyzvedačí? Nie sú to študenti a učníci z nášho mesta. Tak nech hoďme. Možno nám povedia niečo nové. Čo si prajete? Sme študenti a svoj život chceme zasvetiť múdrosti. To je síce pekné, ale prečo ste prišli? Čo môžem pre vás urobiť? Dostala sa k nám správa. No, ako by sme ti to povedali. Počuli sme, že chceš, aby náš profesor Konštantín odišiel. Čože? Ešte ani nie som o tom nehovoril a vy to už viete. Odkiaľ? Kto vám to povedal? To nie je dôležité, ale prišli sme, aby sme ti pripomenuli, že ako pošleš preč, stratili múdre a vzdelaného muža. Ale čo mám povedať Rastislavovi, ktorý čaká na moju odpoveď? Jeho krajina nevyhnutne potrebuje našu pomoc. Pomoc? A či tam nemá francúzských kňazov? Slúžia omše, učia katechizmus. A vieš v akej reči? V latinskej a nemeckej. Obyvateľia nič nerozumejú. A okrem toho sme kresťania a mali by sme si pomáhať. Tak prečo sa franskí kňazi nenaučia aj reč? A na čo? Sú vyslancami nemecko-franských panovníkov. Jediné, čo chcú je, aby bola Veľká Morava aj kolóniou, aby ľudia, čo tam žijú, na nich pracovali a platili im dane. Ako na to hovorí Rastislav? Ten je nešťastný. Vidí, že kňazi si vykladajú evanjelium po svojom. Ľudia sa boja Boha namiesto toho, aby ho milovali. No to je klamstvo. Tak prečo Rastislav nepožiadal o pomoc niekoho iného? Požiadal, písal aj do Ríma, no nedostal odpoveď. Tak sa obrátil na nás. Naša reč a reč na Veľkej Morave sa podobá. Sme si blízki. Ešte stále si myslíte, že mu nemám pomôcť? Vy ste vedie múdrosti sa Rímov. Je to ťažké rozhodnutie. Už
Už som sa rozhodol. Pomôžeme. Aj Sväté písmo nám hovorí dajte a bude vám dané. A okrem toho Konštantín tam nebude môcť ísť sám. Bolo by dobré, keby ste tam išli aj vy, vedzte jeho žiaci. Presne takto to bude a pôjde s vami aj jeho rodný brat Michal. Sluha, choď rýchlo a privej Konštantína a jeho brata Michala. Čo chce od nás Boh, nechce poslať len lásku. Rasti slav to jasne píše, máme prísť do jeho ríše. To chce od nás Boh, čo chce od nás Boh, nesmie poslať Boh. Potešiť tam Boží chodí, líky srdcia kráľovské, to chce od nás Boh. Potešiť tam Boží chodí, líky srdcia kráľovské, to chce od nás Boh. Čo chce od nás Boh, má nám poslať Boh. To je národ cesta náš, to viac veľký uvoláš. Čo chce od nás Boh, čo chce od nás Boh. Boží poslať, kto pridá ešte rok. To chce od nás Boh, je to každý. Potešiť tam Boží chodí, líky srdcia kráľovské, to chce od nás Boh. Potešiť tam Boží chodí, líky srdcia kráľovské, to chce od nás Boh. Vitaj, a čože tak smutno? A prečo toľko otázok na jednej kope? Ale mám plnú hlavu starostí. Ale veď okrem nich máš aj dosť poradcov. Títo už neprišli, aby mi poradili, ale aby ma odhovorili od mojich plánov. Ale už som im to vysvetlil. Maj si nestrpestlivosť, pane. Sú mladí, občas tvrdohlaví. A prečo si po nás poslal svojho sluhu? Čo horí? Skoro. Čítajte, pozvanie na Veľkú Moravu. Je to znamenie. Keby sme tam nemali ísť, nemali by sme teraz v rukách toto. Ale nemôžeme tam ísť hneď. Musíme sa najskôr pripraviť. Veď ani nepôjdeme. Mnoho putníkov o ľuďoch z tejto krajiny prinieslo zvesť. Najskôr sa staneme ich priateľmi a ukážeme im, že nie sú otroci strachu, ale deti živého Boha. A ako to chceš dosiahnuť? Budeš im kázať? Nie. Mali by sme im priniesť nejaký dar. Taký, ktorý nik nevezme. Čo keby sme ich naučili čítať a písať? Ale veď oni nemajú písmo. Tak im ho skúsme vymyslieť. Áno, ak ich zapalíme lásku k múdrosti, už nikdy ju neprestanú hľadať a budú si ju chrániť a príjmu svoju dôstojnosť. A nikdy nedovolia, aby nad nimi vládli nejakí tyrani. Nech Boh požehná vaše príjmy. Ešte to, aké písmo, aké čítanie. Musím uveriť všetko preto, aby sa láska nedostala k slovu. Inak mi bude beda.